Na blogu Pizza.seo som zverejnil zaktualizovaný článok, kde sa venujem téme AB testovania. Hovorím o tom, že pri AB testoch je najväčšou výzvou dostatočná veľkosť vzorky, že aj pri weboch s návštevnosťou v desiatkách tisíc niekedy nie je ľahké úspešný AB test zrealizovať. V článku ponúkam kalkulačku, kde si viete vypočítať, ako dlho by trvalo zrealizovať AB test na vašom webe. Dúfam, že váš článok zaujme a prečítate si ho. Moje meno je Andrej Salner a v Pizza.seo pôsobím ako senior konzultant.